Čau ľudia, ja som Antix a ja vás vítam u prvého zoznamenia. A dneska som vám chcel povedať, že to bude všetko sa mnou natáčavať, je to Shitman TV, pozdrav. Čau, čau. A ešte som tu za Ďosom. Čau ľudia. A budeme natáčať všelijaké videá, napíšte do komentárov, jaké hry si máme zahrať a my si to zahráme. A budeme šeriť čo, tutoriály, všetko proste možné. Všetké veci, čo budete chcieť a my to splníme tým možno, ak budeme môcť. Môžete nám posielať na Windowsy, to neviem aké, lebo niektoré hry nám, všetky hry nám vlastne nemôžu ísť, lebo to je záleží to od Windowsu. Ale už sú len hry na Windows 8 a 7. A ešte aj 8 jednotka. No. A na to by mala ísť normálna 8, keď je hra. No a vlastne sú ešte hry také pre staršie Windowsy, ale to nájdeš neviem kde, to si môžeš stiahnuť akurát tak. To je na nič. Môžete si stiahnuť aj XP-čkovú hru napríklad, ja neviem, to si môžete tam nejakú XP-čkovú hru napríklad, ja neviem, Call of Duty 2, to je sa vidíte, že XP-čko, napríklad to je 7. Vista. Napríklad na Vistu môžete ísť a to si môžete stiahnuť. Dobre, nepôjde vám to, ale dajte si crack na to, tak a hneď to pôjde. A budeme všelijaké potrebné veci, keď chcete, môžete nám vytvoriť nejakú prekážkovú mapu, na ktorej sa určite asi zabavíte na Minecraft a uvidíme sa niekedy na budúce asi. Takže čau. Čau. Čau.